Pekný piatkový večer. Dobrý večer, vítajte show Milujem Slovensko. Teraz si ma úplne spomalil. No dobré. Aby som odletel, keď sa budem trápne cítiť. Opäť sa potvrdzuje, že blbí majú šťastie. Ja som sa úplne zbláznil. Super vec. Ako na námestí tu. Milujem Slovensko. V premiére v piatok o 20:30 na Jednotke.